Brothers. Športový víkend nebol úspešný len pre Petra Sagana, ale aj pre našich andelov. Vítajte pri sledovaní spravodajskej relácie Šport 7. Spartak Trnava je na čele Fortuna ligovej tabuľky. Juniori Spartaka sa vrátili do Červeník arény. Slovnaft Cup má cez týždeň na programe 4. kolo. Andeli nastúpili v 10. kole na pôde trápiacej sa Senice. Záhoráci sú jediný celok, ktorý ešte v lige nevyhral a pocit 3 bodov nechceli červenomodrým dožičiť ani Spartakovci. A tomuto cieľu podriadili všetko už od začiatku zápasu. V 15. minúte sa Spartak ujal vedenia, keď Jirkovú prihrávku do 16-ky premenil na vedúci gól Marvin Ego. V 38. minúte si hráči úlohy vymenili a svoj 4. gól v priebehu 7 dní strelil Erik Jirka. V závere polčasu už mohol byť rozdiel trojgólový, Pelivanovi pokazil radosť Juri Medvedev. Po 45 minútach Spartak zaslúžene viedol 2-0. Myslím, že sme odohrali fantastický prvý polčas. Hrali sme veľmi rozumne a boli sme efektívni. V druhom polčase sme chceli, aspoň teda sme nastúpili do toho, že 15 minút zatlačíme, aby sme dali už ten tretí. Spartakovci boli k nemu blízko v 68. minúte. Po prihrávke Vlaska zakončoval Marvin Ego. Prekonaného placha na čiare opäť zachránil Medvedev. O pár sekúnd sa potvrdilo staré známe pravidlo nedáš, dostaneš a Senicu vrátil do zápasu kto iný ako Juri Medvedev. Domáci dokonca siahali na vyrovnanie, no Ševčíkovmu zakončeniu chýbal dôraz. Pravý bek Seničanov Juri Medvedev bol v zápase pri všetkom podstatnom, čo počiarkla 77. minúta. Po Lukičovom centri v 16-ke zbytočne stiahol Tóta a pískal sa pokutový kop. Ten bez väčších problémov premenil Godál a priblížil Spartak k 3 bodom. V závere stretnutia stavila Senica všetko na útok a takmer sa jej podarilo opäť znížiť. Po hlavičke Dugu sa zatriaslo Brvno a následnú Romulovú dorážku zlikvidoval fantastický Vantruba. Pri Senickom Vabanku sa otvárali okienka v defenzíve a Spartak si vypracoval ešte 2 tutovky. Pelivan ani Jirka ale nedokázali trafiť priestor brány. Trnava zdolala Senicu 3-1. Bol to ťažký zápas. Zo začiatku som si myslel, že Senica nebude ťažký súper, ale hrali veľmi dobre. Bolo dôležité, že sme sa dostali rýchlo do vedenia a následne sme viedli 2-0. V druhom polčase sme chceli dať tretí gól, ktorým by sme zápas rozhodli, no namiesto toho sme inkasovali. Našťastie Boris premenil penáltu, čo bolo veľmi dôležité. Rakúsky útočník v sobotu ukončil svoju 6-zápasovú sériu bez gólu, keď otváral skóre stretnutia. Ak ste útočník, chcete dávať góly. V poslednom zápase som na gól prihral a tréner a ani spoluhráči mi nehovorili, hej, ty musíš strieľať góly. Ale ako útočník to máte stále v hlave, chcete strieľať góly, takže som rád, že sa mi to konečne podarilo. Andrej Zvolenský, Spartak TV. Po 10 zápasoch Spartak vedie tabuľku so ziskom 24 bodov. Za nami sa nachádza s 3-bodovým odstupom bratislavský Slovan a na tretiu priečku sa posunula Dunajská Streda. Na dne tabuľky sa nič nemení. Senica je posledná a barážové miesto stále patrí Podbrezovej. Futbalový september bude v týždni pokračovať 4. kolom Slovnaft Cupu. Bielým andelom žreb prisúdil treťoligové Námestovo. Na Orave nastúpi Spartak v stredu v pozícii jednoznačného favorita. Andeli postupne vyradili Jacovce, ktoré hrajú 5. ligu a neskôr aj 4-ligový Svätý Peter. V ďalšom kole čaká na Spartak opäť o úroveň náročnejší súper, no aj tento raz sa očakáva jednoznačný postup. Určite ešte o to viac, keď sme teraz prvý v tabulke, takže chlani sa budú chcieť ukázať tam a my k tomu musíme pristúpiť zodpovedne a hlavne sa nezraniť a postúpiť. Trnavčania si uvedomujú, že o tom, aký bude priebeh zápasu, budú rozhodovať práve oni. Tieto zápasy na, dá sa povedať, dedinách alebo tých menších mestách, je to len o tom, že ako sa k tomu postavíme v hlave a všetko závisí len od nás. Námestovo patrilo k prekvapeniam druhého kola slovenského pohára, keď na domácom štadióne deklasovalo druholigové Nové Mesto nad Váhom 4-1. Bíli andeli si na Orave podobné prekvapenie nepripúšťajú. Myslím, že máme teraz mužstvo na to, máme pohodu celý september. Sme v podstate vyhrali a som povedal, že už máme 5 víťazstiev po sebe a určite idem do toho s tým, že jasné, že musíme vyhrať. Spartak zatiaľ pohárom prechádza ako nôž maslom.
V dvoch zápasoch nastrieľal úctihodných 18 gólov. Každý zápas je iný, ale môže to byť aj tou koncentráciou viacej na ten zápas a vlastne tá efektivita vychádza nám zatiaľ. Výkop zápasu v Námestove je v stredu o 15:30. Duel si budete môcť pozrieť naživo aj prostredníctvom nášho YouTube streamu. Andrej Zvolenský, Spartak TV. Tretia liga Západ pokračovala cez víkend duelmi 7. kola. Juniori Spartaka sa premiérovo v tejto sezóne predstavili na staronovom domácom ihrisku v Červeníku. Ich súperom boli futbalisti Púchova, ktorí do stretnutia vstupovali s jednou obrovskou výhodou. To bol fakt, že Púchovčania na rozdiel od juniorov Spartaka nemali trojtýžňovú zápasovú odmlku. Mladí Trnavčania hrali naposledy o ligové body ešte 2. septembra v Dubnici nad Váhom. Zápasový výpadok ale v úvode nebolo vôbec vidieť a už v 11. minúte otvoril skóre Ilia Čeredničenko. Odpoveď hostí v podobe šance prišla v 23. minúte. Proti Gajdošíkovi ale výborne zasiahol Chudý. Na druhej strane šiel krátko na to sám na brankára hostí Čeredničenko, no v zakončení nepochodil. Úvodná 45-minútovka priniesla ešte jeden zaujímavý moment. Ústrednou postavou bol opäť Ilia Čeredničenko, ktorý sa prezentoval takýmto volejom. Chceli sme vstúpiť do zápasu aktívne, čo sa nám aj podarilo. V 11. minúte sme dali gól, čiže sme sa troška ukludnili, ale super bol nebezpečný, stále hrozil s brejkou a na toto sme si museli dávať pozor. Po zmene strán boli rušné najmä úvodná a záverečná štvrťhodina. V 51. minúte napriahol hostujúci Pilát a na druhej strane sa Čeredničenkov center takmer dostal na Lovása. V 74. minúte zaváhal obranca hostí Brezinčan, čo ale nevyužil Vantruba. Keďže hostia si do konca stretnutia žiadnu vážnu šancu už nevypracovali a Spartakovci tie svoje nevyužili, zostalo v platnosti polčasové skóre. Spartak Trnava juniori, MŠK Púchov 1-0. Prvý polčas bol z našej strany veľmi dobrý fotbalový, druhý polčas sme trošičku stratili istotu na lopte, hlavne začiatok druhého polčasu. Potom znova sme chceli hrať fotbal a niekedy trošku na to doplácame. Úvod sme mali dobrý, tam sme vlastne dali gól, to nás trošku postavilo na nohy. Potom sa to trošku tak uklnilo, mali síce možno viac boli na lopte, ale nepracovali si nejakú vážnejšiu šancu. Juniori Spartaka sa museli okamžite po zápase s Púchovom v mysliach nastaviť na ďalší duel. Už o 48 hodín totiž na nich vo Veľkých Ludinciach čakala dohrávka 6. kola. Je to super hrateľný a ideme sa pripraviť za tieto 2 dni, dobre zregenerovať. Niečo potrenovať. Máme v tabulke minus 6 bodov, takže musíme niekde zvenku priviesť body a nasledujúci zápas je na to najlepší. Keďže zápas sa hral až po uzávierke nášho spravodajstva, reportáž vám prinesieme v piatkovom Športe 7. Marek Žolnaj, Spartak TV. Takto vyzerá tabuľka 3. ligy Západ po víkendových zápasoch. Juniori si polepšili o 3 priečky a sú na 12. mieste. Púchov zostal aj napriek prehre 9. Dobrú formu potvrdzujú Nové Zámky, ktoré sa po výhre s Banovcami nad Bebravou prepracovali už na 2. miesto za vedúce Borčice. Tabuľku 18 tímov uzatvára dvojica Topolčany a Baník Prievidza. V prípade víťazstva nad Veľkými Ludincami v dohrávanom stretnutí sa Spartakovci môžu posunúť na 9. miesto. Trnavskú 17-ku nabudenú víťazstvom v derby zápase so Slovanom čakal ďalší ligový duel. Tentokrát narazila na Senicu. Diváci videli v upršenom počasí 5 presných zásahov. Trnavčania mali výborný vstup do zápasu a už v druhej minúte viedli. Maríkovú prihrávku zužitkoval na otvárací gol zápasu Grík. Domáci boli aktívni, aj naďalej sa tlačili do zakončenia. V 9. minúte odskočili súperovi na rozdiel 2 gólov po zakončení Ivana Mesíka. Lenže hneď na to pozabudli na dorážajúceho Kubu a Senica bola opäť v hre. Záverečné slovo v prvom polčase mali Spartakovci. Aj s dávkou šťastia zapadla strela Dominika Bindiča za Guregov chrbát. To však nemenilo nič na veci, že Trnava odchádzala do kabín s dvojgólovým vedením. Určite nás to pozbudilo, nakolpolo do druhého poločasu a išli sme si po to víťazstvo. Po prestávke mohol domácu lavičku potešiť druhým gólom v zápase Bindič, no vo veľkej príležitosti neúspel. Naopak, Senici sa podarilo znížiť za pomoci Davida Meliša 10 minút pred koncom zápasu. Hostia sa už naviac v Malom Ríme nezmohli. V krajskom derby porazil Spartak Senicu 3-2. Hráči sa snažili akoby podať svoje maximum, hlavne prvý polčas, a s tým, že veľké problémy robil hlavne ten terén, kde je tá koordinácia toho hráča je veľmi náročná.
narušená. Bol to kvalitný zápas, bojovný a odmakali sme si to. A poctivé 3 body si myslím. Z verencov trénera Benkovského čaká najbližšie zápas v Nitre. Po anglickom týždni, keď Trnavčania odohrali v stredu zápas so Slovanom a v sobotu duel s Osenicou, bude dôležité poriadne zmobilizovať sily. Sú nejaké regeneračné tréningy, aj regenerácia nastavená v relaxe, čiže tieto veci sa snažíme dodržať na 100%, je tam aj nejaký oddych, zároveň je tam hneď príprava aj na ďalší zápas, čiže všetko ten mikrocyklus týždenný má zaobstarané a tu náplne obsahuje po všetkých častiach. Patrik Mita, Spartak TV. Starší žiaci Spartaka zažívajú výborný vstup do sezóny. Spolu so Slovanom a Trenčínom sú na čele najvyššej žiackej súťaže. Mladí Trnavčania chceli potvrdiť solidnú formu aj v 5. kole a v zápase s nováčikom zo Skalice si chceli na svoje konto pripísať 5. víťazstvo. Spartakovci vstúpili do zápasu najlepšie ako mohli a už v 3. minúte sa ujali vedenia. Na Kotlárov gól v zápäti nadviazal Matúš Tomaga a hlavičkou zvýšil na 2-0. V 25. minúte viedli Andeli už rozdielom triedy. Hlavou skóroval aj Filip Tomovič. Uragán Spartaka v prvom polčase uzavrel Tomáš Kotlár a pripísal si už 7. gól v prebiehajúcej sezóne. Boli sme lepší ako kolektív, viac sme bojovali a mali sme viac gólových šancí, čo sme premenili. Je to také moderné proste dostať sa do rýchleho protiútoku a myslím si, že to naozaj využívali aj to, že si verili v súboch jeden na jedného. Perfektná organizovaná hra v obrane. Skaličania sa dostali k slovu až v druhom dejstve a v 37. minúte korigovali na 1-4. O niekoľko sekúnd neskôr zužitkoval Richard Sabol výbornú prácu Kotlára a vrátil domácim štvorgólové vedenie. Záhoráci sa v závere stretnutia zmohli ešte na jeden presný zásah, čo len kozmeticky upravilo konečný stav stretnutia. Super bol podľa môjho názoru veľmi dobrý. Určite sa na tom prejavilo to, že vlastne majú trénera, ktorý naozaj chce hrať futbal. Samozrejme, vyhrali sme ako kolektív, keďže naozaj každý jeden zahral vynikajúco, nebola tam žiadna slabina a určite rozhodlo asi to, že sme mali viacej tých individualít a kvalitnejších hráčov, ako majú oni. Marian Červenka, Spartak TV. Hokejová extraliga dorastencov pokračovala cez víkend 7. kolom. Trnavskí gladiátori narazili na rovesníkov z Martina. Bol to súboj tímov, ktoré patrili v minulom ročníku k ozdobám súťaže. Zápas tímov, ktoré na seba narazili v minuloročnom play-off až v semifinále, nepriniesol v úvodných dvoch tretinách okulahodiaci hokej. Oba celky sa dokázali presadiť v jednom prípade. Ešte na začiatku duelu otváral zápasové skóre hostujúci Volko. Za Trnavu vyrovnal v druhej perióde Réves. Vitali, išiel som na branu, ja som, že idem dozadu a som to tam tako dorazil a dali sme gól. Úvodných 20 sekúnd tretej tretiny prinieslo viac vzruchu ako v celom zápase. Obe mužstva dostali príležitosť v podobe trestného strieľania. Gól však padol len na jednej strane. Vitali Lebedkin ukázal, prečo je najlepším strelcom v drese Trnavy. Na druhej strane sa vyznamenal Michálek pri pokuse Smidžára. Martinčania predsa len dokázali vyrovnať. V presilovej hre poslal zápas do predĺženia Igor Oborný. Za každou tretinu uděláme 2-3 hloupé fauly v útočném pásmu, kdy už prakticky nám nehrozí nějaké nebezpečí a to mě hodně mrzí u těchto hráčů, když takovéto fauly uděláme. Predĺženie gól neprinieslo a tak sa dostali na rad samostatné nájazdy. 2 body nakoniec zostali v Trnave. Postaral sa o to víťazným pokusom Lebedkin. Bolo to veľmi vyrovnané a som veľmi rád, že sme vyhrali. Vitali rozhodol vlastne. Trnavčania majú problém s počtom hráčov. Aj zápas s Martinom dohrávali len na 3 formácie. Sú tam dlouhodobie zranení hráči, tam otřes mozku, operácie kolena. Teďka zase odešiel další hráč s tříslama. Taháme to na 16 lidí, z toho sú 3 kadeti, ale vždy máme z tých chlapcov, co sa dá. Trnava sa najbližšie predstaví v sobotu na pôde lídra súťaže z Trenčína. Patrik Mita, Spartak TV. Bola to dráma, ako sa na extraligový volejbal patrí. Hráčky Trnavy a Kežmarku sa v prvom ligovom zápase tejto sezóny dlho naťahovali o konečné víťazstvo. Nakoniec rozhodol až 5. set. Domáce hráčky zvládli úvod zápasu výborne. Súperkam postupne odskakovali a nakoniec víťazili v prvom sete o 7 bodov. Lenže následne sa Kežmarčanky dostali do zápasu za pomoci zvládnutých útokov a druhú periódu si pripísali na svoje konto v pomere 25-20. Kežmarok bol, začal hrať veľa lepšie v tom druhom sete, účinnejšie podávať a oveľa lepšie brániť. Ťažko sa nám skladali veci. V treťom dejstve to boli opäť Trnavčanky, ktoré výrazne dominovali. Výborne servovali a 6 bodov získali aj za pomoci úspešných blokov.
Všetko nasvedčovalo tomu, že sú na výbornej ceste ukončiť zápas už v nasledujúcom sete, lenže prišiel moment, ktorý výrazne ovplyvnil zápas. Domáce volejbalistky prišli o skúsenú blokárku Riu Grulišovú. Vyskočilo jej rameno a zaskočilo jej naspäť, akurát tam s tým sa dohrať nedá samozrejme. Trnavčanky napokon v prvom zápase sezóny neúspeli. Štvrtú periódu uchmatli volejbalistky z východného Slovenska a rovnako boli úspešnejšie aj v napínavej koncovke 5. setu. Tam začalo ísť a zranila sa nám vlastne najskúsenejšia hráčka a to je proste jeden z problémov, prečo sme dneska nevyhrali 3-1. Určite je to škoda, že sme prehrali v tiebreaku ešte v takomto tesnom stave 16-14, ale bojovali sme a tešíme sa na ďalšie zápasy. Patrik Mita, Spartak TV. Ako sa darilo zverencom Nestora Elmaestra v Slovnaftcupe sa dozviete v premiérovom Športe 7, a to v piatok o 19:30. Dovidenia.